Dneska sme sa tu teda stretli všetci, pretože máme rovnaký cieľ. Našim cieľom je dozvedieť sa, o čom je táto príležitosť, ako môžete pracovať z pohodlia domova. No a ja som tu dneska preto, aby som vám to všetko trošičku ozrejmila a takisto budem veľmi rada, pokiaľ napíšete možno aj do chatu na konci, ako sa vám to páčilo a takisto, keď tu ostanete teda až do poslednej sekundy, pretože budeme mať aj skvelého hostia, ktorý takisto bude rozprávať o svojej ceste v network marketingu. Takže vás ešte raz všetkých krásne vítam. No a poďme sa pustiť rovno do toho. Keď som tvorila toto predstavenie príležitosti, tak som chcela hneď na začiatku nejakými slovami opísať, o čom vlastne takáto príležitosť môže vôbec byť a čo všetko vlastne ľuďom dokáže ponúknuť. A v tomto zmysle ma hneď napadli tri slova, ktoré by som vám rada predstavila. Prvé z nich je úspech, pretože si myslím, že niekde v hĺbke duši, niekde v hĺbke srdca, všetci z nás túžia po úspechu, všetci z nás túžia naozaj niečo v živote dosiahnuť a presne aj preto dneska tu ste, pretože túžite niečo od života viac. No a slovo úspech je s našou príležitosťou naozaj veľmi úzko spojené. Ako? To vám za chvíľočku samozrejme ukážem. Druhým takýmto slovom je sloboda, pretože sloboda je naozaj niečo, čo je znova úzko spojené s touto príležitosťou, pretože vďaka tejto príležitosti v podstate môžete pracovať odkiaľkoľvek a kedykoľvek vám to vyhovuje, ale aj to sa dozviete samozrejme v ďalších minútach, ako to všetko funguje. No a tretie takéto slovo je riešenia, pretože táto príležitosť prináša riešenia na mnoho vôbec životných situácií alebo mnohých problémov alebo takisto rôznych záležitostí, s ktorými sa v živote stretávame. Ak rozprávame o týchto záležitostiach alebo veciach, s ktorými sa v živote stretávame, tak je to hlavne to, že žijeme naozaj v neustále sa meniacom svete. To znamená, že mnoho z nás má neisté pracovné miesta, nevieme, kedy možno nejaká firma úplne vymizne, kedy vlastne sa môže stať, že o naše pracovné miesto prídeme. To znamená, že nikdy si nie sme istí tým, čo vlastne naozaj v tej práci máme. Okrem toho, samozrejme, bojujeme s tým, že naozaj všetko sa neustále zdražuje. Myslím, že ste si to všetci vôbec na svete všimli, že je to stále vyššie a vyššie. Bohužiaľ, tie platy vyššie nie sú. To znamená, že nám iba zvyšujú cenu toho, čo vlastne kupujeme. Okrem toho sa mnohokrát v živote môže stať nejaká neočakávaná situácia, kedy naozaj nejaký bočný príjem alebo niečo, čím si dokážete vytvoriť možno nejakú zásobu do budúcna, naozaj stojí za to. Na obrázku vidíte veľmi milú neočakávanú situáciu, ale samozrejme tých neočakávaných situácií môže byť v živote oveľa viac. No a štvrtá vec, s ktorou podľa mňa takisto bojujeme, je nestabilné zdravotníctvo. Myslím, že všetci viete, že si platíme poistku, že si platíme naozaj zdravotné poistenie, avšak keď už príde napríklad na nejaký problém, nedaj Bože, tak tá poistka vôbec nekryje to, čo vlastne my od toho zdravotníctva potrebujeme. A to sú zase veci, kedy proste sme radi, keď máme nejaký ten vedľajší príjem, alebo pokiaľ vôbec máme dostatok peňazí na to, aby sme si nejakú tú zdravotníctve dokázali zabezpečiť. My sme sa tu ale dneska stretli pretože sa ideme pozrieť na riešenia. To znamená, že poznáme samozrejme viacero ciest, ako si dokážeme zarobiť peniažky. Prvá takáto cesta je napríklad založenie si malého podnikania, či už robíte tortičky alebo niečo handmade, alebo niečo predávate z druhej ruky, tak to všetko sú príjmy, ktoré môžete mať popri vašej hlavnej práci. Takisto fungujú aj rôzne štúdia a kurzy. To znamená, že pokiaľ máte čas, niekoľko rokov byť na vysokej škole, aby ste potom niekoľko rokov mohli mať zase prax, aby ste potom o niekoľko rokov zarábali krajšie peniaze, tak samozrejme funguje to aj takto, ale sú aj rôzne kurzy. Okrem toho poznáme samozrejme tradičné zamestnanie a mnohokrát sa ľudia uchyľujú aj k riešeniu, kde hovoríme o viacerých brigádach naraz. Častokrát platíme teda za to, aby sme dostali nejaké peňažky práve našim časom a mnohokrát je to naozaj, že tie rodiny sú ukratené o čas so svojimi blízkymi, presne pretože tí blízky musia byť naozaj dlhšie v práci. To znamená, že
aj takéto riešenie samozrejme je k dispozícii. Dneska vám ale chcem predstaviť riešenie, ktoré sa volá Zinzino. Je to firma, s ktorou spolupracujem už aj ja 6 rokov a je to vlastne niečo, čo vám ponúka dosiahnuť rovnováhu v živote. Pokiaľ hovorím rovnováha v živote, tak samozrejme nehovorím to zo strandy. Pokiaľ tu ostanete až do konca, tak uvidíte, že táto príležitosť vám dokáže naozaj ukázať mnoho ciest k tomu, aby ste tú rovnováhu v živote našli. No ale začneme úplne od začiatku. V prvom rade je to firma, ktorá je na trhu úspešne už viac ako 20 rokov, to znamená, že má naozaj krásnu históriu. Okrem toho má globálnu prítomnosť, to znamená, že pokiaľ ste zo Slovenska, z Česka alebo z Maďarska, z Poľska, z okolitých krajín, tak samozrejme vo všetkých týchto krajinách sa už táto firma nachádza a môžete pracovať teda v ktorejkoľvek krajine chcete. Okrem toho je to firma, ktorá je veľmi hrdá na to, že máme vysokú kvalitu a hlavne vedecké základy. Na tom si samozrejme potrpíme a na to sme samozrejme aj veľmi hrdí, pretože za nami stojí niekoľko úžasných lekárov, ktorí sú celosvetovo známi. No a okrem toho pracujeme vzájomne sa podporujúcej spoločnosti. To znamená, že je úplne jedno, či stretnete niekoho možno z inej krajiny, pokiaľ pracujete v tej istej firme, tak tí ľudia sú naozaj extrémne napomocní a celá vlastne táto firma funguje z veľkej časti ako taká veľká Zinzino rodina. To znamená, že táto podpora je naozaj veľmi cítiteľná. Poďme sa ale pozrieť na to, prečo je to práve dokonalé riešenie na to, ako pracovať z pohodlia domova. V tejto firme si dokážete zarábať viacerými cestami. Jedna z takýchto ciest je, že pomáhame zákazníkom vďaka produktom. To znamená, že zákazníci vidia, aké produkty máme, aké produkty užívame, aké produkty u nás sa nachádzajú. O tieto produkty sa samozrejme zaujímajú. My im pomáhame, to znamená, že im ukážeme, čo je pre nich to najlepšie, ako im dokážeme pomôcť. No a tieto produkty si následne teda u nás môžu zakúpiť. No a druhá cesta je, že predstavujeme pracovnú príležitosť. To znamená, že ukazujeme ľuďom, že vďaka tejto príležitosti sa dajú zarobiť peniažky a to je teda aj možnosť, ako si vytvoriť alebo vypracovať si svoj vlastný tím. Poďme sa pozrieť na to, ako si človek v tejto firme môže zarobiť. Ja som to rozdelila do takých krásnych 3 kategórií, pretože samozrejme to závisí od toho, ako chcete pracovať, koľko máte času. No a prvá takáto časť alebo prvá takáto možnosť je vyrábať si, povedzme, vreckové. Tu sa rozprávame o zhruba 300 eurách až 550 eur mesačne. A to je vlastne podmienené tým, že si vybudujete zákazníckú bázu. To znamená, že ľudia znova vnímajú, čo užívate, aké produkty ponúkate. Vďaka týmto produktom dokážete pomôcť mnohým ľuďom. No a na tom vlastne je postavené celé to vybudovanie zákazníckej bázy. Poďme sa pozrieť na to, ako si môžete užiť teda toto vreckové. Ja si myslím, že 300 alebo 550 eur mesačne dostať ešte ku svojmu platu alebo ku rodičovskému alebo proste ku svojej firme, ktorú máte možno vybudovanú, je krásne. Určite vám to pomôže mať krásne chvíle s rodinou alebo možno so svojimi partnermi alebo si aj užiť možno aj jeden krásny deň alebo viacero dní v nejakom nádhernom zábavnom parku. Ďalšia skupina je, alebo ja som ju teda nazvala polovičným úväzkom. Tam už sa rozprávame o tých 450 až 1300 eur mesačne. No a tu už samozrejme treba zainvestovať do tej práce trošičku viacej času. Ako v každej práci, čím viac do toho zainvestujete, tým viac získate. To znamená, že v našej práci je to hlavne čas, a ako sa budete teda chcieť posúvať a vzdelávať sa celkovo o našej firme, o našich produktoch. No a polovičný úväzok je už teda podmienený tým, že si vybudujete aj možno menší tým ľudí, s ktorými budete chcieť pracovať, ktorým takisto pomôžete, aby videli, že vďaka tejto príležitosti si dokážu zarábať peniažky. Poďme si zase trošičku zasnívať, ako by to vyzeralo, keby ste teda mali 450 až 1300 eur mesačne plus. Myslím si, že každý, kto má byt alebo dom, vie o tom, že všelijaké opravy alebo renovácie stoja naozaj krásne peniažky. To znamená, že takýto bočný príjem, povedzme, môže byť veľmi veľká pomoc. Okrem toho samozrejme aj napríklad Disneyland, v ktorom som aj ja bola so svojou dcerkou a musím povedať, že to bolo nádherné a vôbec to nebolo tak, ako keby som to musela dať napríklad zo svojho mesačného príjmu, kde by som pracovala v práci, pretože sme si to mohli dovoliť práve vďaka tejto príležitosti. No a samozrejme už sa tu môžeme rozprávať aj o tom, že si môžete kúpiť nejaké autíčko, ktoré bude možno lepšie, alebo si budete môcť kúpiť úplne krásne autíčko, pokiaľ teda to budete budovať samozrejme dlhšie. Tu
Tu sme ale vôbec neskončili, pretože v našej firme je samozrejme možné dosiahnuť naozaj krásny príjem. Nazvala som ho náhradou hlavného príjmu až po finančnú nezávislosť. Napísala som sem 1300 až 20 000 eur mesačne, ale úplne úprimne 20 000 eur nie je hranica, to znamená, že to sa môže posúvať ešte oveľa, oveľa vyššie. Tu už samozrejme je to budovanie týmu a vedúce pozície naozaj veľmi dôležité k tomu, aby sa to ľuďom podarilo, ale samozrejme dá sa to. Poznám osobne ľudí, ktorým sa to podarilo, čiže nehovorila by som to, ak by som ich nepoznala, ale poznám, to znamená, že sa to samozrejme dá. No a keby sme si teraz chceli ešte trošičku zasnívať a zlepšiť možno aj nejaké predstavy pred tým, ako si večer pôjdeme ľahnúť spať, tak pokiaľ si takto dokážete prilepšiť každý jeden mesiac, tak samozrejme už rozprávame o tom, že si môžete dovoliť kúpiť svoj vlastný dom, že si môžete dovoliť chodiť na dovolenky a pracovať kľudne aj teda z takýchto krásnych miest a že už si teda môžete šporiť aj na takéto krásne športové auto. Vrátime sa teda ale naspäť na zem a poďme sa pozrieť na to, aké bonusy vôbec ponúka táto naša firma, pretože si myslím, že je to veľmi dôležité a tým pádom sme aj veľmi zaujímavá firma na trhu. Jedným z takýchto bonusov je bonus na auto. To znamená, že pokiaľ dosiahnete istú pozíciu, tak tento bonus na auto získate od firmy. Je vyplácaný vlastne mesačne v hodnote 1000 eur. To je ešte všetko k tomu, čo si zarobíte zo svojej práce. Dostanete aj takýto krásny bonus, ktorý teda môžete využiť aj na svoje nové autíčko. Dostávate ho každý jeden mesiac, nielen jednorazovo. Okrem toho je tu aj Director Trip, to znamená znova krásna dovolenka, ktorú vám zaplatí teda firma. Je to dovolenka momentálne, ktorá sa bude diať v marci na Bali, ale samozrejme každý rok je to nejaká iná krásna destinácia, kde môžete ísť teda úplne zadarmo a môžete zobrať zadarmo aj svojich partnerov, takže aj takáto možnosť tam je. No a ďalší bonus je Ambassador Trip, to je zase ďalšia destinácia, ktorú môžete ročne úplne zadarmo navštíviť vďaka tomu, že dosiahnete istú pozíciu v našej firme. Ako som spomínala, sme hrdí na najvyššiu kvalitu, ktorá je teda vytvorená vedcami a ktorá je podložená výskumami. Ako vidíte na obrázku v pravom rohu, je na fotke naše laboratórium. V tomto laboratóriu pracujú pre nás úplne úžasní, uznávaní lekári, no a v tomto laboratóriu sa deje aj oveľa, oveľa viac. Ako som už spomínala, ako vidíte aj tu, tak naša kvalita je hlavne podložená výskumami a to aj preto, pretože pracujeme ako firma, ktorá je na testovacej báze. To znamená, že ľuďom nie iba hovoríme, že im niečo pomáha, ale títo ľudia si to samozrejme môžu aj otestovať, pretože im ponúkame krásne domáce testy, ktoré sú vyhodnocované potom v našom laboratóriu, nezávislom laboratóriu v Osle. No a každý jeden človek si môže týmto spôsobom pozrieť, či mu naše rady, či mu naše produkty naozaj pomáhajú tak, ako to my teda tvrdíme a takisto samozrejme sa môžu dozvedieť veľa vecí o svojom zdravotnom stave, ktoré napríklad zdravotníctvo naše nehradí ani neponúka, to znamená, že je to jedinečná možnosť. No a jedným z takých mod tejto firmy je test Don't Guess a myslím si, že je to veľmi výstižné, pretože hovorí otestuj sa a nehádaj, ako je na tom tvoje zdravie. Ako som už spomínala, pracujeme naozaj s úžasnými profesionálmi a nielen s profesionálmi, ale aj s mnohými certifikátmi, ktoré dokazujú, že naša firma je na vysokej úrovni. Jedným z takýchto certifikátov je ISO certifikát, ktorý hovorí o tom, že výrobné procesy zodpovedajú medzinárodným normám, ale samozrejme aj úžasný certifikát, ktorý sa volá GMP. Tento certifikát zabezpečuje, že výroba našich produktov spĺňa naozaj vysoké kvalitatívne požiadavky. To znamená, že sme naozaj veľmi, veľmi hrdí na to, s čím pracujeme. No a samozrejme aj to naše nezávislé laboratórium a nezávislé laboratórne testy zaručujú to, že zloženie našich produktov je naozaj správne a také, ako naozaj má byť a také, ako my tvrdíme, že je. Poďme sa pozrieť ale naspäť na produkty a na to všetko, čo môžete svojim zákazníkom alebo klientom, pokiaľ už máte napríklad svoj salón, ponúknuť, pretože s nami spolupracuje naozaj veľmi veľa salónov, či už masážnych alebo skrášľujúcich salónov. Takže v prvom rade sú to teda zdravotné testy, ktoré som vám už spomínala. Tieto testy sú naozaj exkluzívne a nenájdete ich iba tak niekde. Okrem toho samozrejme omega doplnky, s ktorými pracujeme a vieme, že omega
3 je naozaj veľmi žiadaná práve v tejto dobe, kedy každý chce byť naozaj zdravý. My máme naozaj omegu vo vysokej extrémne kvalite. To znamená, že je to niečo, na čo sme veľmi, veľmi pyšní. Okrem toho pracujeme s produktami, ktoré pomáhajú pri kontrole hmotnosti alebo pri chudnutí. To znamená, že dokážeme pomôcť aj takýmto ľuďom. Okrem toho samozrejme aj s fitness doplnkami, to znamená, že pokiaľ pracujete vo sfére fitness alebo pokiaľ máte fitness zákazníkov, tak si samozrejme nájdu niečo, čo sa im naozaj veľmi bude páčiť a všetko to na prírodnej báze. Okrem toho dokážeme pomôcť ľuďom, aby sme podporili ich imunitu, ich imunitný systém a nielen dospelým, ale samozrejme aj deťom, čo je znova veľmi diskutovaná téma v tomto období. No a okrem toho si nájde samozrejme aj každá žienka, ale aj muž niečo na svoju skincare, to znamená, že na podporu krásy a zdravia pleti. Všetko toto v jednej firme pre vás, ak sa rozhodnete, že budete chcieť s nami spolupracovať. Poďme sa ale pozrieť na to, ako môžete začať spoluprácu s nami. Ja som to napísala 2 spôsobmi, ale existujú 3 spôsoby. Jedným z takýchto spôsobov je, že začnete balíčkom, to znamená, že už pri kúpe prvého balíčka budete mať zľavu 33 až 39%, to znamená, že hneď budete mať produkty, ktoré budete môcť ponúkať vašim zákazníkom, či už napríklad v salóne alebo z domu. A môžete teda začať aj touto cestou zarábať hneď peniažky. No a druhá cesta je vlastná objednávka. Samozrejme, nič nie je na to, pokiaľ máte svoju vlastnú skúsenosť. No a už pri tejto prvej objednávke môžete ušetriť peniažky a začať vlastne s týmto biznisom. Samozrejme, dá sa začať aj úplne zadarmo. Je to každého vlastné rozhodnutie, hovorím zo svojej skúsenosti, začať tak, že ten produkt máte v ruke, že ste ho vyskúšali, je samozrejme jedna z tých najlepších ciest, ktorú môžete urobiť. Ako a kde pracujeme, je veľmi jednoduché. Pracujeme pomocou sociálnych sietí na Facebooku, Instagrame, TikToku, Snapchate a na všetkých sociálnych sieťach, ktoré vás len napadnú. A okrem toho samozrejme pracujeme aj osobne, ako som spomínala, pracuje s nami veľmi veľa salónov, to znamená, že majú tieto produkty vystavené u seba v salóniku, klienti ho vidia, ten produkt a samozrejme majú teda o neho záujem, čiže pracujeme aj takto osobným kontaktom alebo veľakrát sa stretávame s našimi zákazníkmi. Okrem toho máme napríklad aj prácu, ako pracujeme na Zoome, to znamená, ako aj vy tu teraz, takže sa tu stretávame aj takto, že sa školíme, že sa rozprávame o tejto príležitosti a že vlastne sa spoločne posúvame ďalej ako tým. Akú podporu a pomoc dokážeme zabezpečiť každému, kto sa pridá do nášho tímu? V prvom rade je to, že vás naučíme, ako dokážete produkty predávať. To znamená, že samozrejme máte všetku podporu, od nikoho nečakáme, že to začne hneď od začiatku a že to hneď bude vedieť. Okrem toho získate aj tréningy na budovanie tímu, to znamená, že pokiaľ budete mať záujem, budete to chcieť tvoriť aj touto cestou, tak všetky tieto tréningy máte k dispozícii. Takisto komunikačné tréningy, aby ste sa vedeli rozprávať s tým vašim momentálne, ja neviem, tímom, alebo napríklad s ľuďmi, ktorí budú teda mať záujem o produkty. Okrem toho získate samozrejme zaškolenie o produktoch, to znamená, aby ste vedeli, s čím pracujete a ako dokážete ľuďom pomôcť. Okrem toho ponúkame aj pracovné materiály, čiže všetko, čo budete potrebovať k práci, máte vždycky k dispozícii. Takisto nájdete u nás rôzne súťaže, výzvy a bonusy, pretože toto všetko naozaj patrí k tomu. My medzi sebou veľmi radi súťažíme a máme veľmi radi výzvy, pretože nás to vždycky ťahá vpred. Okrem toho je samozrejme aj podpora a pomoc od všetkých ľudí, ktorí už sú v tíme. To znamená, že sa vždy máte na koho obrátiť, no a takisto neustála motivácia, pretože motivácia je veľmi dôležitá práve pri tejto práci. Prečo sa ale ľudia pridávajú práve k nám? Je to naozaj krásna otázka a ja by som vám ju vedela zodpovedať asi aj v 100 rôznych vetách, prečo je to práve k nám. Ale pokiaľ to chceme stihnúť, aby sme dneska večer neboli iba na tomto Zoome, ale aby sme naozaj sa do tejto príležitosti dostali a aby sme mohli napríklad začať, tak práve túto príležitosť si vyberajú ľudia, pretože je finančne veľmi dobre ohodnotená. To znamená, že si naozaj dokážete zarobiť krásne peniažky. Okrem toho je tu vlastná pracovná doba, to znamená, že vy sa rozhodujete, kedy sa vám pracuje dobre, kedy máte ten čas, či už je to prispôsobené tomu, že ste mamička na materskej, alebo či tomu, že máte nejakú inú prácu, alebo tomu, že pracujete na tom aj kľudne celý deň, to je vaše rozhodnutie. Okrem toho môžete pracovať odkiaľkoľvek, to znamená, či už doma, z
postele, keď sa vám nechce odtiaľ postaviť, alebo odkiaľkoľvek inakadiaľ z pláže, na dovolenke, všade, kde máte internet, samozrejme môžete pracovať aj bez internetu, pokiaľ pracujete teda možno aj offline s nejakými kontaktmi. Okrem toho je skvelé, že pracujeme so žiadanými produktami, to znamená, že ľudia stále viac a viac chcú byť zdraví a chcú podporovať svoje zdravie, to znamená, že máme veľmi žiadané produkty. No a samozrejme je to komunita. Pokiaľ sa sem raz dostanete medzi nás, tak už určite nebudete chcieť odísť, pretože sme skvelá partia ľudí, ktorá sa teda naozaj vzájomne veľmi, veľmi podporuje. Otázka je iba, na čo hľadáte riešenie vy. Ja by som vás chcela poprosiť, aby ste napísali práve tomu človeku, ktorý vás sem priviedol, a aby ste teda nielen snívali, ale aj pracovali na tom, aby sa vaše sny teda uskutočnili. No a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ale ako som spomínala, tak dneska budeme mať ešte jedného úžasného hostia. Tento host sa volá Zojka. Je to žena, ktorá pracuje takisto už veľmi, veľmi dlho s našou firmou. Je to žena, ktorá je veľmi úspešná. Je to žena, ktorá je veľmi energická. Ja ťa, Zojka, vítam a rada by som sa ťa opýtala, čo si ty myslíš o online práci, prečo si sa online rozhodla pracovať, čo bolo to, s čím si sa stretla možno prvé dni a čo by si odporúčila ľuďom na začiatku, keď sa pridávajú ku nám. No takže ahojte, čaute, ja vás tu pekne vítam. Pre tých, čo ma nepoznajú, tak moje meno je Zoja, a pre tých, čo ma poznajú, tak sa predstavovať nemusím. Takže, aká bola prvá otázka? Ty si povedala toľko, že teraz absolútne neviem, že kde mám začať. Ako si sa dostala do online sveta? No, Ako ťa takže, presvedčilo pracovať online? dobre, ideme na to pekne, pekne postupne. Keby mi niekto povedal pred 4,5 rokmi, pretože to je čas, ktorý sa ja venujem network marketingu, že ja niekedy budem niečo takéto robiť, tak by som ho určite vysmiala, pretože celý život som tvrdila, že ja na takéto podnikanie nie som. Mala som v hlave nejaký taký obraz, nejakú takú schému, ako to fungovalo niekedy, keď nefungovali sociálne siete, keď sme žili s rodičmi v paneláku a vtedy bol taký strašne veľký boom Avon a Oriflame a ja nikdy nezabudnem, ako moje mame vyklopávali susedy, že či si nechce niečo objednať. A toto mi tak utkvelo v pamäti a vybudovalo to vo mne nejaký ten odpor celkovo voči tomu MLM, hej, ako nevedela som presne, že čo to je, ale vedela som, že je to nejaké MLM a že proste, ja som sa smiala, že bude to nejaká sekta, alebo proste takí tí podomoví predajci a vždy som si vravela, že pána, tak na toto by ma nikto nikdy nenahovoril. A aj keď som dostala, však potom už začal, hej, pred 5-7 rokmi už začal aj ten internet, takže nieraz mi prišla nejaká studená správa, nejaké oslovenie na nejakú kozmetiku alebo niečo a buď som nikdy neodpísala, alebo som odpísala, že ďakujem, tak o toto nemám záujem. Ja si myslím, že to bolo ani nie že zlé načasovanie, ale napríklad boli to vždy produkty, alebo to bola teda spoločnosť, ktorá mi nebola pre mňa atraktívna. Hej? Lebo však napríklad kozmetiku vieme kúpiť všade. Ja neviem ešte, aké všelijaké, no hlavne sú tie kozmetické. Aj v tom období, keď som ja začínala, tak boli také tie kozmetické, a to som si vravela, pána, tak predávať kozmetiku a vôbec tak to absolútne. Takže teda ten záujem tam nebol žiaden. Až sa mi narodilo druhé dieťa, ktoré po nociach ponocovalo a tam nastal ten zlom. Jednej noci môj malý nemohol spať a už som mala také nervy, tak popri tom, ako som ho krmila, tak som scrollovala po Instagrame a zhodou náhod vybehol mi profil, neviem, ako sa to vôbec mohlo stať, vybehol mi profil nášho najúspešnejšieho lídra Ivana, ktorý je pre veľa ľudí obrovským vzorom a vravím si, ty kokos, tak to je frajer. Mladý, úspešný, on tam mal samé fotky a videá z dovoleniek a to bolo presne to, čo mňa najviac zaujalo, lebo ja som tiež taký kočovník, milujem cestovanie a proste si vravím, tak taký životný štýl by sa mi páčil. Pozrela som si, že čomu sa venuje, ale vravím si, no tak jemu nejdem písať, on už je moc úspešný a bude určite namyslený, ten mi ani neodpíše, no na čo by strácal čas s nejakým človekom, čo ani nevie, čo je network marketing. A zhodou náhod, že to boli produkty na chudnutie a tým, že ja som bola vlastne po tom druhom pôrode a tie tehotenstva sa na mne fakt, že vybujačili. Pri každom tehotenstve som pribrala takmer 30 kg.
Tak vrajím si, no produkty zaujímavé, produkty na chudnutie nekúpiš len tak všade. Tak som si našla jednu kočku, zhodou náhod to bola taká moja vzdialená rodina a vedela som, že ona teda bude hádam ku mne úprimná, teda aspoň som s tým predpokladala a že hoď čo sa jej opýtam, nejaké tie pre a proti, takže mi povie všetko, ako to funguje. No nie, to bola sobota večer a potom v nedeľu vlastne to už bol, keď sme sa zobudili do bieleho dňa, tak už som sa rozhodla, že ja do toho idem, hneď ako mi odpísala, že ja sa chcem registrovať. Môj muž bol vtedy pracovne odcestovaný a som mu zavolala, že ja idem podnikať, idem byť úspešná, že potrebujem peniaze na svoj prvý balíček. Samozrejme, že sa na tom bohovsky smial. A ešte keď zbadal môj prvý príspevok, že ja idem robiť MLM, tak to už boli úplne, že vybuchy smiechu. A mi vravel, a však nehovorila si, že ty na to nie si? Lebo zhodou náhod jeho rodina ma volala do inej spoločnosti a to bolo tiež tedy také veľké halo, lebo som povedala, prosím, nech mi dá pokoj s tým, že to nechcem o tom ani počuť, ani nič. No a tak mal z toho bohovskú srandu, že pár mesiacov vlastne na tento incident som sa ja pridala do network marketingu a aj keď som nevedela absolútne, čo idem robiť, ako budem pracovať, komu budem produkty predávať, ani nič, tak ja som si povedala, že ja budem úspešná ako tam ten mladý chalan, čo to cestuje a čo si proste ten život užíva. No a tak nejak sa to vyvrbilo a som tu už 4,5 roka. A nezačala som sa hneď natáčať. Minulý týždeň, to som mala také spomínacie okienko, to som sledovala, že kedy pridala som sa v apríli a svoju prvú hovorenú storku, kde som rozprávala, kde som si robila svoj produkt, nebolo tam ešte takéto povestné ahojte, čaute, tak som natočila až v decembri. V polovičke decembra, neviem, či ma osvietilo, dovtedy som bola veľmi opatrná. Natáčala som si buď len ruky, nejaká muzika, alebo proste aj seba a nejaká muzika, ale nikdy som nerozprávala až do toho decembra. No, ale pridávala som príspevky každý jeden deň. Akurát som to minule pozerala. Každý jeden deň boli príspevky, začala som inak aj veľmi skoro, takmer hneď od začiatku ukazovať aj pracovnú príležitosť a zhodou náhod tým, že ja som nemala ešte samozrejme žiadne výsledky, ešte som nemala žiaden tým, tak som si tam našla, ako som zdieľala Simonka zrovna aj tvoje výplaty, že úspechy mojej kolegyne. Ja som sa na tom tak smiala, vravím si, Pane Bože, tie príspevky, ktoré som tvorila pred 4 rokmi, sú úplne iné ako tie, ktoré tvorím teraz, hej. Čiže človek, keď robí niečo každý deň, tak sa vie naozaj posunúť úplne dopredu. Čiže neznamená, že teraz, keď neviem, čo mám robiť, tak to nebudem vedieť ani o 4 roky. Táto práca si vyžaduje hlavne konzistentnosť a takisto aj disciplínu. Musíš si nájsť takéto svoje, podľa mňa, také vybudovanie svojej značky, pretože ľudia nekupujú produkty preto, že chcú tie produkty, ale kupujú ich kvôli tebe. Kvôli tomu, aká ty si. Takže, Takže čo by si odkázala ľuďom, ktorí sú možno úplne na začiatku a v podstate nevedia si vôbec rady, že ako, či vôbec. Stojí to za to vôbec skúsiť takúto príležitosť? To všetko, keď si na to spätne spomenieš, ako sa smial tvoj muž, tak kto sa smeje teraz u vás v domácnosti? Už sa nesmeje nikto. Už mi všetci fandia a dokonca moja mama, keď som dala svoj prvý príspevok, tá mi volala, že či som sa zbláznila, že si to mám rozmyslieť a proste veľa aj priateľov som musela vtedy vymazať zo svojich sociálnych sietí. A konec koncom došlo to do takého štádia, že aj tí, ktorí sa smiali a pochybovali, tak teraz proste popridávali si ma nazad a rešpektujú to, čo robím, fandia mi a napríklad moja mama sa vyjadrila, že chvála Pánu Bohu, že som ju neposlúchla, keď mi vtedy volala, že si to mám rozmyslieť, lebo že sama, keby ona mala takú povahu ako ja, tak aj ona by sa určite pridala, lebo že to je úplne super. Hej, teraz už vidí takéto, že môžem si kúpiť, čo chcem, alebo môžeme ísť na výlet. Takže ja si myslím, že aj keď človek začína bez akýchkoľvek skúseností, dôležité je sa nikdy nevzdať pri prvom neúspechu. Mne sa napríklad stalo, že po prvom roku sa celý môj tým rozpadol. Nebol veľký, mala som tam síce pár dievčat, ale proste po roku sa celý tým rozpadol. Takže začínala som od znova. Pred 2 rokmi mi bol ukradnutý Facebook, kde som mala veľa kontaktov, mala som tam
no, asi 5 000 priateľov a nejakých 12 000 sledovateľov a proste boli sme v Zakopanom na výlete a ten Facebook mi bol ukradnutý. Čiže pre veľa ľudí by to bola bodka. Bodka za podnikaním. Mňa to práve že naštartovalo ešte viac a vrajím si, však ten Facebook sa dá vybudovať a proste super výhoda je, že som si odkladala všetky podacie listky, čo som dovtedy posielala, mám ich tu možno aj 800 a proste všetkých tých zákazníkov som si na novo pridávala do priateľov, mala som už napísanú správu, že mám nový Facebook, že mi bol ukradnutý a tak ďalej. Čiže sú to veci, pri ktorých veľa ľudí by sa už vzdalo, ale tak mňa to napríklad nakoplo. Hej. Aj tí, čo sa mi smiali, tak to ma ešte posúvalo vpred, tak počkajte, ja vám teda ukážem, že aká je sila v tom network marketingu. A teraz, keď vonku pršia, je zima a môj muž mi o 10:00 zavolá, že čo robím a ja mu ukážem, že pracujem z popoteplej perinky, lebo proste sa mi nikam nechce ísť, tak vraví, no to je životík, vravím, však máš takisto tvoj deň má 24 hodín, môžeš so svojím životom naložiť tak, ako som s ním naložila ja, môžeš aj ty pracovať z teplej perinky. Čiže naozaj od toho výsmechu to došlo už do toho štádia, že kedy si aj on uvedomuje, že reálne nemusí ma sponzorovať, nemusí mi platiť nič, dokonca veľa vecí platím ja deťom, všetky tie výlety a tak ďalej, či už chceli lyžiarske výstroje alebo ísť do lyžiarskej školy, tak všetko som to vďaka network marketingu dokázala deťom vlastne zabezpečiť, čo je úplne, že super. Myslím Čiže si, že nevzdať môžeš sa, určite nevzdať sa. Myslím si, že môžeš byť na seba veľmi hrdá. Ja keby som mohla vytvoriť nejakú takú sieň slávy v network marketingu, tak by tam bola každá jedna žena, ktorá proste si išla za svojím cieľom, pretože network marketing je taký, že niektorí si myslia, že možno wow, prechádzka rúžovou záhradou, ale je to takisto ako ostatné práce. Znamená, že potrebuje to zainvestovať čas, potrebuje to vzdelanie, potrebuje to naozaj posúvať sa vpred a myslím si, že každý to zvládne. Myslíš si, že existuje niekto, kto by to nezvládol vôbec sa púšťať do network marketingu? Nemyslím si. Nemyslím si, lebo fakt, aj napríklad moja sponzorka, ja keď si predstavím, čo ona dokázala vybudovať a nebola absolútne taký typ ako ja, že ja sa každý deň na tých sociálnych sieťach ukazujem, to ja som sa vždy smiala, že to je pani neznáma s veľkým tímom, ktorú nikto na sociálnych sieťach ani nevidí, pretože tam nepridávala ani svoje fotky, ani videá, aj keď sa už v tom polepšila, už je trochu viditeľná. Takže fakt môže každý. Ja nehovorím teraz, že každý sa musí od začiatku natáčať, lebo spätne, keď som si to pozerala, tak vlastne ani ja som sa na začiatku neodvážila, aj keď nejaké pokusy tam boli o tie ruky, ako miešajú drink a tak. Ale ja si myslím, že keď človek má svoje prečo, že je ochotný opustiť tú svoju komfortnú zónu, tak určite sa to dokáže naučiť. Veď máme podporu. Počkaj, Liamko. Dobre, utekaj. Dobre, keď si volali. A dá sa aj takto popri deťoch. Ako poznám veľa žien, čo sa vyhovárajú. Nie, nemusíš mať pyžamo, čau. Čo sa vyhovárajú, že proste pri tých deťoch to nedávajú. Ja keď som začínala, tak Liam mal 3 mesiace, Ester mala 2,5 roka a proste nikdy na to nezabudnem, ako som Liama kojila a v druhej ruke som mala telefón a odpisovala som svojim zákazníčkam. Čiže proste, keď má fakt človek to svoje prečo, má nejakú víziu, má nejaké ciele, tak ide fakt aj cez tie prekažky. Hej, mohla som povedať, no tak sakra, tak môj Liam teraz plače celý deň, tak ja nejdem pracovať. Je jedno, či som mala ja zlú náladu, je jedno, či moje deti nespolupracovali. Každý jeden deň som niečo na ten internet pridala. Čo ja odporúčam, nerobte si zo svojich profilov žiaden teleshopping, pretože ľudia chcú spoznať aj vás. Čiže keď niečo varíš, keď si na nejakom výlete alebo niečo, určite je dobre pridávať veci aj z toho súkromia. Ja nehovorím, že každý má ukazovať všetko. Tiež ukazujem len to, čo chcem. A to, čo nechcem, neukážem. Ale proste som tu každý deň, vybudovala som si nejakú takú tú sieť aj tých svojich fanúšikov, že keď nevysielam už ráno do nejakej 9, že už mi píšu, že či som OK, alebo tak, že kde je nejaké rané vysielanie. Takže dá sa vybudovať všetko. Proste najdôležitejšie je sa nevzdať. A čo je obrovská výhoda je, že
vzhľadom na to, koľko peňazí si dokážeš zarobiť, nepotrebuješ možno ani žiaden kapitál, alebo ak si chceš aj kúpiť nejaký balíček, tak ten kapitál je úplne mizivý oproti tomu, čo potrebuješ na reálne podnikanie. Ja keď som bola slobodná, som mala salón na Kysuciach na predĺžovanie vlasov a brazílsky keratín, ale na to, že by som mohla ten salón otvoriť, tak to proste vcuclo strašne veľa peňazí. Kdežto tu, keď som si ja kupovala balík, ja môžem povedať, vtedy stala, ja neviem, tá 16 nejakých 650 alebo 680 eur, takže ja môžem povedať, že ja som zmenila svoj život za 680 eur, som rozbehla svoje podnikanie, hej. Tak A to to si som ani do povedala toho krásne. nedala, pretože produkty som predala, mala som na tom hneď zisk. Tak Čiže to si ukázala takú asi najjednoduchšiu cestu, že sa to hovorí, že šupa bolo to vybudované podnikanie. Pekne si to tak povedala. veľa ľudí si to myslí, lebo veľa ľudí vidí len to, že sa natáčam, že sa smejem na kameru. Aj môj muž si to častokrát myslí a povie, že však vlastne ja nič nerobím. Ale ja si myslím, že keď má byť človek, hej, prídem, čau. Že keď má byť človek k dispozícii proste pre všetkých tých ľudí, zákazníkov a tak ďalej, tak proste to nie je to fyzicky náročná práca, je to skôr taká tá psychická práca, lebo však všetci vieme, že práca s ľuďmi je naozaj veľakrát veľmi zložitá a sú všelijakí vyciciavači energie a tak ďalej. Ja si musím teda zaklopkať, že tým, že ja som taká pozitívna, tak si priťahujem do môjho života takých ľudí podobných, ako som ja. Za celých tých 4,5 roka som mala možno, ja neviem, 4-5 zákazníkov, ktorí mali 1 500 000 otázok, a proste bolo to pre mňa úplne, že ty kokos si vravím, bože, na čo sa pýtaš? Však ja sama som, keď niečo chcem, tak sa nepýtam, že čo, hento, toto, čo to obsahuje a tak. Proste kúpim si to a už nejak sa s tým produktom stotožním. Ale samozrejme, však každý sme iný, takže tak nejak, no musím povedať, že našťastie ma teda obklopujú takí ľudia, s ktorými som ja spokojná. Hlavne, že sú spokojní aj oni s tebou. Ďakujem ti veľmi, veľmi pekne za to, že si nám porozprávala v krátkosti v podstate svoj príbeh, lebo samozrejme sú to roky a roky, to znamená, že myslím, že to najdôležitejšie si z toho vytiahla. Ďakujem ti, že si sa podelila o to všetko. A keby si tak naozaj poslednú jednu vetu mala povedať a poradiť ľuďom, ktorí možno rozmýšľajú nad tým, či áno alebo nie, tak aká by bola taká tvoja extra motivačná veta, čo by si im povedala? Ja veľmi rada rozprávam, takže je ťažké zhrnúť to do jednej vety. Keď to nevyskúšaš, nevieš, alebo čo ja viem, no proste ten, kto to fakt nedá tomu ani šancu, tak nikdy nemôže vedieť, či bude úspešný. A fakt jedno malé rozhodnutie dokáže zmeniť úplne tvoj život, pretože ja sama, napríklad predtým, ako som ostala tehotná, tak som žila v zahraničí, bola som naučená na nejaký svoj štandard a potom odrazu, keď som sa vydala, ostala som tehotná doma, tak už boli úplne tie nejaké štandardy úplne inde. Čakala som, kedy môj muž mi pošle peniaze, kedy mi schváli, že chcem voňavku, kedy mi schváli toto. Takže proste nevzdávať sa, pretože fakt aj bez tých skúseností sa dajú vybudovať veľké veci. Máme tu školenia, čo môžem povedať, ja som nechybala takmer na žiadnom školení. Nehovorím, že som každé dokončila, bola som možno v 5 alebo možno aj v 7, 90 dňovkách, a nehovorím, že som dokončila každé jedno školenie úspešné, ale snažím sa byť vždy a všade, vždy, kde sa dá. Samozrejme, niekedy pozerám veci zo záznamu, pretože však sami vidíte, že pri tých deťoch to nie je niekedy jednoduché a koľko razy tu behám s telefónom, aby som sa schovala tam do tej izby, tam do tej a všade ma nájdu. Minule som bola aj v aute, takže nevzdávať sa. Hlavne sa netreba vzdávať. A fakt, aj keď to trvá niekedy dlho, ako hovorí, už neviem ani kto to povedal, na začiatku pracuješ veľa za málo peňazí, ale keď budeš vytrvalá, tak v konečnom dôsledku budeš pracovať málo za veľa peňazí. A ešte jeden super školiteľ z Bojek, ak sa ti nedarí v network marketingu, tak nie je to tým, že si neschopná, ale je to tým, že o tebe nikto nevie. Alebo málo ľudí. Proste nás network marketerov by malo byť vidno všade. Že by čím viac ľudí vedelo, čo robíš, čomu sa venuješ, lebo mala som aj také baby v týme, ktoré sa hambili za to, že vlastne idú vykonávať takýto druh podnikania a vymýšľali si nejaké úplne ty kokos, neviem, profily
chudní, neviem jak, alebo chudní s tým a s tým, ale proste za prvé, je to cesta, ktorá vo mne nezbudzuje dôveru, pretože ja ako zákazník, keby neviem, od koho produkt kupujem, kto ten content vôbec tvorí, tak by som si ho nikdy od takého človeka neobjednala. A za druhé, kým niečo také vybuduješ a nejakú tú základňu tých sledovateľov a tak ďalej, tak skôr ťa to prestane baviť, ako niečo vybuduješ. Čiže tak, Čiže sa nikdy nevzdávať. nikdy Súhlasíš? sa nevzdávať. Aj keď bude Super. najhoršie, aj keď ťa bude prenasledovať, ja neviem Manžel. čo, nejaká ťažká situácia, alebo nejakí hejteri, alebo proste, lebo však my network marketeri, myslím si, že každý jeden si prejde aj tými hejtmi. Ja ich moc nemám. A som z toho niekedy aj smutná, lebo rada by som sa na tom pobavila, ako ľudia hejtujú. Mne to napríklad osobne nevadí. Ja už som sa cez to preniesla, že je mi jedno, kto si čo myslí, však ľudia moje účty neplatia. Vidím, že Nikita sa tam aj smeje, že má z toho bohovskú srandu, takže určite, aj keď prídu hejtéri, aj keď bude neviem čo, rob si svoje. Rob tak, ako to cítiš a nikdy sa nevzdávaj. Presne tak. Ďakujem ti veľmi pekne, že si to takto krásne ukončila. Myslím si, že každého si nabila toľko energiou, že dneska si ani neľahne spať, pretože si to vystrelila zase až po strop. Ja vám všetkým ďakujem, ktorí ste tu boli dokonca. Zvládli sme to za 3/4 hodiny, no a táto 3/4 hodina môže zmeniť aj váš život. To znamená, že sa ozvite určite niekomu, kto vás pozval na tento Zoom alebo kto vám poslal tento link, pretože táto príležitosť naozaj stojí za to. A Takže Zoe, možno má ďakujem ti niekto ešte. ešte aj otázky, nie? Nemá nikto Otázky? otázky? Podľa mňa oni sa už boja pýtať. Takže ja vám veľmi, veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu boli a vidíme sa možno v našej nejakej spoločnej skupine alebo na nejakom našom spoločnom evente a držím vám palce, aby bolo to vaše rozhodnutie to, ktoré vám tiež zmení váš život. Krásny večer. Dobrú noc.